Všetci chcem vás len pozdraviť, ako ja, youtuber, ja Lucia. A dúfam, že sa vám darí a užívate si krásne letné prázdniny. A chcem len povedať, že viem, za chvíľu budú končiť, ale to neznamená, že sa nebudeme tešiť do školy, hej. Ide iba o to, že vás chcem pozdraviť, dúfam, že sa máte strašne dobre, dúfam, že ste na dovolenke, proste užívate, máte chvíľku pokoja, aj taktiež učiteľky. Ale čo chcem ešte vraj povedať, je to, že mám veľa návrhov, veľa nápadov, a to takých natáčať videa, alebo hrať a natáčať Fortnite, alebo robiť Squid Game, robiť camp, robiť merch, tak áno. No, merch už sa navrhuje, Squid Game rozmýšľam, bude ďalší a bude ešte novší a úplne úžasnejší. Po tretie, camp. Hľadám animátorov. To je tak všetko. Užívajte si prázdniny, musíte si ich užiť. Taktiež budem pre vás robiť tie najlepšie videjka na svete.